Zdravím všetkých. Rozhodol som sa, že spravím krátke recenzie všetkých mojich optik, ktoré mám doma a budú po slovensky. Hlavne táto určite bude po slovensky. Keď bude mať niekto záujem v angličtine, tak si to môžete nakliknúť u môjho tímového kolegu Kennyho na jeho channeli. Dám link do popisu a ja zrobím tieto recenzie po slovensky, keďže slovenských recenzií nie je veľa. Čiže mám tu PO optiku, originál z Ruska, je určená pre ostré zbrane, ale ja ju budem používať na airsoftke, keďže ostrú zbraň nevlastním, ani sa nechystám vlastniť, ale som taký zberateľ a celkom rád mám tieto originál ruské optiky. Konkrétne moja je PO 4x24 od firmy Schwabe. Na druhej strane myslím, že je to áno, v našom písme. Tak to vyzerá pekne škatuľka. Optika už vo vnútri nie je, lebo som ju samozrejme už vybral a mám ju tu položenú vedľa. O chvíľu ju ukážem. Iba ukážem, čo sa nachádzalo vo vnútri škatule. Tu ešte môžete vidieť sériové číslo, vyrobená 16.2. tohto roku. A PO 4x24. Vnútri mám takéto pekné Woodland púzdro, do ktorého si môžete schovať tú optiku, keď ju nemáte na zbrani. Je na takýto kožený remienok. A vo vnútri ešte sa nachádza nejaký nastavovací tool a návod, samozrejme všetko v azbuke, čiže zatiaľ moja ruština nie je ani na základnej úrovni, dá sa povedať, čiže tu nebudem to ani čítať, ani nič podobné. Je tu asi popísané všetko, nastavovanie, všetko ohľadom tejto optiky. Že túto škatulku si môžem dať na bok. A takto vyzerá samotná PO optika. Veľmi pekné to je, podľa mňa. Podľa niektorých sú škaredé tieto ruské optiky, ale vyzerá to taký ich štýl. Mne sa to veľmi páči. Vpredu je gumová krytka, aby chránila šošovku, keď to nepoužívate. Takto nejako vyzerá sklíčko, je takéto do fialová. Slnečná clona, dá sa nastavovať. Takto. Čiže sa dá vysúvať, zasúvať. Nie je to také labilné ako na replikách, kde to lieta. Treba tam použiť dodatočne nejaké pásky. Potom toto je rýchlo upínacia montáž na SVD Tiger alebo AS Val, VSS Vintores, tuším, že majú túto lištu všetci, tak to vyzerá z druhej strany, nastavovacia skrutka, nemusí vám hneď sadnúť na vašu lištu, takže treba toto trošku potlačiť dole a pokrútiť s touto maticou, aby sa to uvoľnilo, ak vám to je na vašu lištu malé. Tu je takýto pin, ktorý ju zastaví na svojom mieste, čiže touto páčkou sa len odpojí, teda uvoľní, môžete ju nasadiť na lištu a opäť zacvaknúť a je to tam. Na toto miesto sa dáva tužková AA batéria, niečo také. Nebudem to otvárať, lebo strašne ťažko sa tam dáva. Trvalo mi niekoľko minút, kým som to zatvoril, čiže už to nechcem otvárať. Tu hore sú nastavovacie vežičky, sú skryté pod takýmito peknými plastovými krytkami. Čiže tu je stranové nastavovanie, vľavo, vpravo. Vyzerá to takto. A potom pod touto krytkou je
Dúfam, že to správne čítam, ale toto by mal byť vierch a tu dole. Čiže hore, dole. V balení je tiež takáto gumová krytka, netreba ju dokupovať, je to fajn. Takáto mäkká guma, celkom príjemné na dotyk, keď si tam na to dáte oko. Skúsim ukázať, ešte neviem, či na takéto blízko bude vidno zameriavacú osnovu. Ale zrejme nie. Takmer tam je niečo vidno. Nejak takto vyzerá originál tá osnova. Čiže ukážem vám ešte, buchol som do kamery, prepačte. Ukážem vám, ako to vyzerá na Airsoftovom SVDčku. Tu mám SVDčko. Potreboval som zabrúsiť len túto časť lišty. Ešte som to schválne nezamaľoval, aby ste videli, že čo asi treba na zbrani upraviť, aby to sedelo na Airsoftke. Čiže stačilo len tento kúsok lišty zabrúsiť. Neviem, asi 0,5 mm stačilo dať dole pilníkom a už to tam išlo nasadiť. Čiže nič zložité. Dokážu aj menej zruční ľudia. Toto si pozatváram. Takto, čiže uvoľní sa táto páka. Z tejto strany si ju tam pekne môžete nasadiť. Posúvate, až kým nezaklikne na konci. Takto. A zaklopí sa páčka. Čiže takto to vyzerá na SVDčku. Myslím si, že celkom krása. Som veľmi natešený z tejto optiky. Ešte ju nemám poriadne vyšteľovanú. Uvidíme, ako sa s tým bude strieľať. Čo som skúšal zatiaľ zo pár výstrelov, tak vyzerá, že to bude dobre. Všetko sedí ako má. Dá sa vycentrovať. Čiže super. A ešte som zabudol, že tu je páčka na zapnutie podsvietenia. Teraz je vypnutá, teraz je zapnutá. Môžem to aj ukázať, ako to vyzerá, keď sa to zapne. Keď sa mi to podarí vopšem. Čiže to nemusím ani dávať dole krytku. Pozriem sa najprv takto. Takto cez deň to asi ani nebude vidno, lebo svieti to fakt veľmi slabúčko, čo ja mám veľmi rád, pretože keď sú zhoršené svietelné podmienky a niečo vás brutálne oslepuje, tak je to úplne na hovno. Myslím, že je tam trošku vidno tú červenú farbu. Čiže asi toľko. Pod touto vežičkou sa nachádza ledka na osvietenie. A keď ju budete chcieť dať na zbraň typu AK, AK-47, AK-74, tak vám nebude pasovať presne kvôli tejto vežičke. Videl som zo pár ľudí, že na airsoftkách a na replikách tejto optiky to odpilili proste a dokázali to nasadiť tiež na AKčko. Ale na originále by som to nerobil, ale na originále je tu iné riešenie. Dá sa odobrať táto spodná montáž, odskrutujú sa tieto všetky skrutky a vymení sa základňa. A treba potom hľadať základňu pre Saigu a AK. Je trošku vyššia, myslím o také 3-4 mm, čiže potom je ju možné nasadiť taktiež na AKčko. Tak asi toľko. Nemám už viac, čo by som k tomu povedal. Myslím, že som ju poukazoval z každej strany. Tu má spredu takéto pekné označenie PO 4x24 a sériové čísielko. Takže ďakujem za zhliadnutie tohto videa. Opäť som buchol do kamery, čiže to si nevšimajte. Ako som už povedal na začiatku, postupne spravím takéto jednoduché recenzie všetkých optik, čo mám doma, poukazujem ich funkčnosť
a moje skúsenosti, ako som bol s nimi spokojný, poviem, cez ktorú sa mi najlepšie mierilo. A tak asi to je všetko. Tak ďakujem za zhliadnutie tohto videa. Kto by ho chcel pozrieť v angličtine, tak sa nakliknite na Kennyho channel. A lajkujte, komentujte, pýtajte sa, čo chcete. A majte sa pekne.